Varili sme kuraciu polievku, z ktorej nám ostalo už len mäsko, lebo zeleninu sme minuli na ostatné recepty. Posledný recept, ktorý budeme robiť, je domáca pašteta alebo natierka mesová, ktorá vlastne bude urobená z toho kuracieho mesa, ktoré nám ostalo z polievky. Okrem kuracieho mesa budeme potrebovať na paštetu sušené brusnice, ktoré sparíme vývarom z polievky, jarnú cibulku, na ktorej orestujeme pečienku kuraciu, maslo, cesnak, sol, spomínanú pečienku, čierne korenie. Sparíme si brusnice domácim vývarom. Necháme ich chvíľku zmeknúť. Medzi tým Anetka nakrája cibulku a ja nakrájam pečienku. Kuracie pečienky sme nakrájali na malé kúsky, teraz ich orestujeme na masle a na cibulke. Ja medzi tým nakrájam ešte kuracie meso na jemnejšie kúsky. Anetka očistí cesnak, ktorý nastrúhame do zmesi. Jeden pridáme aj do pečienky. A dusíme. Orestovanú pečienku pridáme k natrhanému kuraciemu mesu. Pridáme maslo. Podľame kuracím vývarom a rozmixujeme. Na záver pridáme do rozmixovanej zmesi brusnice.